Prešlo mi niečo, či neprešlo nič? Last spam? Počkaj, ja nalejme sa aspoň pohárky, nech potom nemeškám. Šťastný rok. Rum. Aj psi došli? Dobre. No nejaký čas. 23:59, mám minútu. Presne. On to asi nebude vidieť na kresle. On to nebude vidieť na kresle asi. Počkaj, môže nejaký stream oného ohňostroju alebo niečo, neni? Čiže nájdeme nejaký stream ohňostroju, alebo nenájdeme, že by sme si pozreli aspoň. To je zakázané. Ale v Dubaji alebo niekde to musí byť. Ja si myslím, že je všetko zakázané. Asi nič, asi sme to nesili. Takže čas. Máme 20 sekúnd. 20 sekúnd, že... Takže... Koľko ešte? 12, takže čiže, dej. Keď už je to súčasťou môjho života, aj keď tak okrajovo iba online, tak všetko dobre do nového roka. Šťastie, zdravie, sničky, nech sa splňa. A premenili ma na raketu, ty idioti, vydržte, vy ste retardovaní. Teraz, ty kokos. Krásny nový rok. Počkaj, jak to spravím, aby to... Ešte raz prajem šťastný nový rok a všetko dobré a aj tvojej mamin rest. Počkaj, čo spravili, oni ma menia na tónu, nemá vidieť. Takže ak človek, keď už ste tou súčasťou mňa a našich životov, tak ďakujem, nech sa vám všetko splní, sníčky a nech je tak miliardukrát lepší, ako ten najlepší, ktorý teraz bol. Čau. Zdravíčko. Dobrého v novom roku, zdravia a šťastia a samozrejme aj rodinke. Dobrú noc, hádam. Také raketky tam. Oni nám dávajú také filtre, tu si to podržíš, to vpravo má. Ty to vidíš tam? Kde? Tu mám na hlave takú šiltovku napríklad. Oni tam dávajú, čo chcú, vieš? Teraz mi nám dali slzy napríklad, vieš? A niekedy tam má zmenia takú raketku. Takže nie si to uvidí. Zrovna. Ale prečo je ohňostroj nejaký? Je, ja neviem. Je tam nejaký na tajnáčia. Takže všetko najlepšie. Čo robíte? Pozri, ten medveď. Čo... Aké video? Jeseň medzi skalami. Teraz, že je tu aj tu vnici. Medveď. Ideme na most. Fuj, to je hnusný alkohol. Hnusný, že to je rum? Tebe to chudí, či nie? Nalej si to ešte. Nalej si to ešte, dolej si. Koľko si takto to... Teprý, ale dobrý. Čo tu medveď? Ľubka hovorila, že je tu v Dubnici medveď. Aj? Áno. My si tu píšli. Happy New Year. Chalani, sme na Slovensku a v Čechách. Najlepší nového roka? Áno, to už bolo lepšie. Tomu rozumiem aj ja. Korona zmizne, no jasné. Že korona je preč. Korona je preč. Úžasné. Všetko dobré. Áno. No dobré, díkes. Ono sa bojí, že? Boja sa. Googlík a ty čo? Poď za mnou, žubel. Tam je tu. Poď, čem ty sa bojíš? Poď. Všetko dobre do nového roku prajem tebe aj maminke, ktorej zvlášť ďakujeme za každé cholososička rest tlhat každému aspoň jeden mesiac subíku v novom roku rest tla PSnička do pozadia XQZL. Jo, a díkem. Ďakujem. Všetko dobré, tak všetko dobré v novom roku rest a chat. Mne sa mutá jazyk? Nie, vôbec, aké som, čo si blázne, som sa ani napil. Iba trošičku. Čiže, 2021 zlu. Nemôžeme očakávať extrémne zmeny, ale môžeme sa posnažiť, aby to bolo o mnoho lepšie, dobre? Segre by som mohla pýtať, čo? Segre mi zvolala, dívaj sa.
rok. Aj tebe sa igrá, všetko dobré. Zdravíčko, aj tebe, len to na iný. Druhý rok je lepší, než ten predchádzajúci. Tieto veci, každý to vypráva. Povedz aj Kubovi, že všetko dobré. Šťastný nový rok od Forestu. A tebe vám povedz, no. Všetko dobré, aj on ti želá všetko dobré. Dobre, díky. Takže ahoj, čahave, papa, čau. Mám ťa rada. Aj teba, baba. Ahoj Resto, všechno nie je lepší tobie i celé tvé rodine menší než 3. Ja díky covidu slavím solo té. Díky covidu slavíš solo? My zle je to pravde. Mohli by sme... Počúvaj, vieš, by sme mohli spraviť tomba na dnešný stream? Nie je tam niečo, že by si mohol dáme tomu za 100 000 pointov pustiť ohňostroj cez webku alebo cez niečo? Vieš, aspoň dnes. Tomba nauč sa písať, firework sa nepíše firework. Nič? Ukáž? Seva rest. Aha, to mi zmenilo šiltovku. Môžeš tam dať aj toto a pozri ešte nejaké inakšie. A bolo by dobre... To čo je? Čo to za f... Môžeš ich tam pár pridať a že by to vyberalo random. Nedá sa to spraviť, že by si ich tam pridal pár a že by ich random z týchto všetkých by one vyberalo? 100 000. Proste len pre milionárov, čo sa týka bodov. Daj ešte tú raketu. Dohovor to. Ja vieš, že som jedol. Doteraz som najedený z toho. Mal som... Počkaj, aj poviem, či celé ráno ako bolo. Vstal som, dal som si pel, išiel som na bicyklovať na hodinu. Potom išiel som bicyklovať na hodinu a potom som išiel cvičiť, potom som prišiel domov, nie, ešte sme išli na benzínku s Kajcom, boli sme na Shellke, zapalili sme, prišiel som domov a doma, počúvaj to, nachystané, topinky, čo to je? Všetko dobre, sevko menší než 3. Cez, predstav si topinky úplne dochrumkáva prepečené v oleji. Ocesnakoval som to, kečup, voľské oči a cibulu. Počúvaj, topka. A doteraz som najedený, od rána si predstav. To čo je toto? To čo som za animáka? Tak stasnej novej rok, bro. A čo je toto? Ja som nejaký nech... Čo to je? Ani na celú testu nepozeráš? Vieš čo, kúkal som a furt som sa držal tak, že okej, okay, je to moc peňazí a nemal by som to zobrať, ale po tejto spolupráci, ktorá nám vyšla momentálne na 3 mesiace, si môžem povedať... Choď, chat, prestaňte spamovať túto sračku, keď to stojí teraz lacno. Okamžite s tým prestaňte. Okamžite prestaňte... Hneď to musím držať. Hneď to musím... Dobre, to je miesto klauna, hej? Takže upraviť clown, bude sa to volať, že raketka. Raketka. A bude to stať 150 raz 2 3. Na koľko sekúnd si to dal? Na koľko sekúnd to je? Alebo dáme to za 50 000. Dáme to tiež za 50 000. Bude to stať 50 000. Počúvaj. To je taká sračka. Bože. Super. Z toho treba urobiť emoji, z tohto, z raketky. Takto vyzeráš dobre, díkes. Dúfam, že mám normálny hlas, ale že tam sekne ti to, díkes. Dobre, takže teraz to tu bude... To koľkokrát ste si počúvate chat? Na chvíľku ma neuvidíte, že... Okay. Iba vám niečo ukážem, sledujte toto. Toto sú všetko raketky, dobre? A, pozri sa, normálne mi zamrzol program. Normálne mi Wow. Klik a budeš mať nožík, ukáž? Za 69 doláčov. Chaj, mám tam 520 doláčov. Nejdem otvárať. OK, jednu. Počúvaj. Padne nôž? Áno? Nie. Jak nepadne nožík, tak si mi dlžný sub gifnutý. Jak padne, gifnem ja. Že vraj easy nožík, čer. Že vraj easy nožík. Nedal 250 000, že mi to padne. Vlado. To nemá ani cenu vsádzať? Má na, áno. All in. OK, poďme. Zabře ho poplešovné. Bro, ani nevizí, jak se tesím na nový ran mi samrkár. OK, si mi dlžný sub.
Starec, popravde teším sa aj ja, lebo ideme to zahrať na hardcore. Asi. Ešte to nie je úplne, na 90% presvedčenie budeme hrať hardcore. Zajtra už, počkaj, to už zajtra? Zajtra, alebo zajtra bude stream? Mal by byť. Zajtra, chlapci. Asi. Len budem si musieť dávať pás, proste nezomierať a všetko. Šťastný rok a hlavne zdraví aj tebe, starec. Takto si ma skemal opäť? Ty mňa o 69. Jak ja teba opäť?